Dovršenie veku 65 rokov bude dôvodom na prepustenie z práce. Vládni poslanci parlamentu prijali zmenu expresne, bez väčšej diskusie, cez pozmeňujúci návrh. Autori zmeny tvrdia, že tým chcú posilniť hlavne zamestnávanie mladých ľudí a že vekový limit je bežný aj v iných krajinách EÚ. Ostrú kritiku si poslanci vyslúžili od odborárov, podľa ktorých táto diskriminačná zmena odsúva pracujúcich dôchodcov na vedľajšiu koľaj. Cieľom je len zjednodušiť prepúšťanie starších. Navyše mnohí pracovníci sú nútení pokračovať v práci aj vo vyššom veku, aby si vôbec dokázali zabezpečiť dôstojný život. Uvádza sa v stanovisku Konfederácie odborových zväzov. Je to problém, je to problém, to sa dá všelijako riešiť aj povedzme takým trošku tvrdším spôsobom, že po dovršení istého veku by nás mali strieľať. Viete, treba vymenovať prostredníctvom neviem akého komisiu? Ministerstva, nie komisiu, popravčiu čatu. Rovno, hej? Čo... Ministerstvo obrany by to mohlo byť. To stojí peniaze. To sa do toho hodí. Vešať je lacnejšie. Vešať je lacnejšie, no, však... ale no. Bolí to viac. Tak to je... Počúvaš, čo sme sa... Ja by som len povedala, že starí ľudia by nemali vešať hlavu, keď ich vyhodia z roboty. Však sa tu núka taká úžasná možnosť. Univerzita tretieho veku. A ešte keď si požiadajú o štipendium, no, tak čo sa až budú... Až potom nech vešajú. No, aspoň si tam nájdu nejakú babu. A naopak, vieš, medzi študentami. Ale toto, by sme túto tému, poďme už ďalej, lebo ak si toto Jojka osvojí, táto relácia končí. No, tak je vám to jasné. Ja Tomáš, zostane sám. Ešte Eňa, tak bude to. No, ale ja budem ešte tak tesne moderovať a Tomáša v podstate. No. Ale... Počkaj, aj ja ako chudá, tu nebudem môžiť, to je sa správne. Ako chudá, hej, ale to je v inej relácii. Ale ja si to neviem predstaviť, že ako by sa toto reálne robilo, keby ste mohli argumentovať ako pri každom inom druhu toho vyhadzovu, že si vás zavolá šéf a hovorí, máte vyhadzov, čo sa stalo, prečo? No, už ste dovršili 65 rokov, ale to som nenaschvál. A teraz by, je mi to ľúto, žiaľ. Sa to stalo. No a o čo jednoduchšie by bolo, keby si zavolal šéf zamestnanca, koľko máte rokov? 66. Vytiaľ by píšte. Toto je strašná verzia. No nie, no tak zjednodušiť treba veci. Aby zase, bolo jasno. Ale zase si predstavte, keby hovoril, že už sa to nikdy nebude opakovať. Sľubujem. No, to je pravda. Po tej to sa nedá zopakovať. Ale chcem povedať, že prečo meniť ako... mladých za starých. Mali by meniť, podľa mňa teda, spodná sprostých práve, za múdrych, ne? A bezcharakterných za charakterných. Lebo vek, to je aké kritérium? Lebo ja poznám aj 30-tníkov, 40-tníkov, úplne tupých a zbytočných. A zase poznám aj 80-tníkov, poznám veľmi bystrých, inteligentných, sviežich, plných života. No a nakoniec... No, nie? No jasné. No.